Jau! Si sprostý zas. No čo? MTV Slovakia. No, slúbili sme videa, nič nebude. Není film. Nie sú peniaze, není inšpirácia, ale čo je hlavné, máme... Peniaze furt máme, Ale to sú. ale nie sú nápady. Môžeš kúkať ten debilný kanál. Môžeš kúkať ten jeden trailer. Ten jeden trailer furt dokola negrotý, môžeš? Lebo vždycky, keď si ho kúkneš, tak tie videá budú až o týždeň. A vlastne furt do týždňa, vieš? Furt do týždeňa není o čom. Ale vlastne ani nikdy nebudú. Daj aj seba na kameru trošku, nech tam zase nejsom ja. Ja som takto tuto. Teraz sa tu nachádzame obidvaja. Máme podpultovú izbu, A toto je Lumix fotoaparát s Full HD videami. s ktorými vlastne robíme všetko to, čo tebe kazí dobrú náladu. Áno? Dobre. Počkaj, niečo tu za mnou. Reprak. Pusti nejakú hudbu, aby to malo aj istý podmas. Ja pustím nejakú hudbu, aby bol istý podmas. No kto sa má lepšie? Natoč. Že do nám spieva. Ale ja ti poviem takto. Boli sme v Budapešti. Na štúleku na lyžovačke. Mýte Ponďumbejrom. A kde sa nachádzame teraz? Kde sa nachádzame? Party hajzel! Party hajzel. Tak ty si proste dneska zabil. A donesem... Dobre. Takže, takto vyzerá absint. Takto vyzerá ten v***ný absint Červený, po 12 minútach. škaredý. Dobre, toto je náš brat Šimon, ktorý sa tiež uchádzal o účasť. Ahoj. Ale my už to celé zabalíme, lebo to nemá vôbec úroveň. No už je pod úroveň toto. Tu je náš brat Šimon. Ahoj. My už toto asi zabalíme, lebo to vôbec nemá úroveň. Toto je také Bills rain on me, then let them haters come and make a name on